Spoločnosť Slovak Parcel Service je dlhoročným partnerom iniciatívy Fast Heroes. Veľmi nám záleží na tom, aby čo najviac detí nadobudlo informácie o príznakoch cievnej mozgovej príhody, pretože častokrát sú to práve deti, ktoré sú v spoločnosti rodičov alebo starých rodičov. Ja sa veľmi teším, že aj tento školský rok sa projekt Fast Heroes dostal do škôl. Takisto sa dostal do našej školy v Malinove, kde sme sa zapojili celá škola od našich prváčikov až po 9. ročník. Projekt Fast Heroes ako neurológovia podporujeme, pretože deti dokážu byť úžasnými nositeľmi informácií. V rámci projektu sa vzdelávajú v príznakoch cievnej mozgovej príhody, ako je pokles ústneho kútika, jednostranné oslabenie končatín či porucha reči, a tie potom ďalej odovzdávajú v rámci rodiny. Viacgeneračné vzdelávanie o tejto téme zvyšuje povedomie spoločnosti. Aj preto chceme pozvať riaditeľov škôl, pedagógov, rodičov a samozrejme detí do v poradí už 6. ročníka medzinárodnej iniciatívy Fast Heroes. Je to projekt, ktorý reálne zachraňuje životy. Preto ho podporujeme nielen ako neurológovia, ale aj ako rodičia. Zapojte sa preto aj vy, aby sme aj do vašej školy mohli tento rok doručiť pracovné zošity a iné učebné materiály pre iniciatívu Fast Heroes.